je jedinečný moment, keď Boh je na scéne. A zjaví svoju slávu. Otvorí nebo a zostúpi. Prebudenie nie je len emocionálny zážitok, je to úplné prevzatie. Prebývam na vysokom a svetom mieste, aby som získal srdce skrúšené a pokojné. Napnime plachty, zachyťme vietor, Boží dých je tu. Tu sa odrazu strhol z neba hukot ako prudký vietor a ohnivé jazyky spočnuli na každom z nich. Boh zasahuje všetkých, keď my sa všetkého vzdávame. Uctievajme Pána. To, čo potrebuješ, je čistota. Len revolúcia v našom živote a srdci prináša jeho lásku všetky. Ty si svetlo sveta. Mesto svietiace na vrchu. Priprav sa. Boh je tu. Priprav sa. Je čas na revolúciu.